Umelá inteligencia mení globálnu ekonomiku. Pozrieme sa teraz spoločne na najväčšie výzvy, ktoré nám to prináša. Firmy a krajiny s prístupom k špičkovým technológiám získavajú obrovský náskok. Napríklad, na základe štúdií len 5% všetkých firiem na svete využíva potenciál umelej inteligencie naplno, čo spôsobuje nerovnomerný rast. AI podľa mňa potrebuje aj do určitej miery reguláciu. Európska únia už pripravuje zákony proti zneužívaniu umelej inteligencie, ale otázka je, či regulácie budú stačiť, alebo ak sa to s reguláciou preženie, či to v rámci Európskej únie nezabrzdí inovácie. Ďalšia z víziev je to, ako budú firmy, ktoré prevádzkujú viaceré umelé inteligencie, zaobchádzať s našimi dátami. A v neposlednom rade, umelá inteligencia potrebuje aj obrovské množstvo energie a bez normálnych zelených riešení môže neskutočným spôsobom pomôcť ku klimatickej kríze. Myslíš si, že umelá inteligencia potrebuje regulácie? Napíš mi do komentárov áno alebo nie a môžeme to spoločne rozobrať. A ak by si sa chcel dozvedieť viac o tom, aký má umelá inteligencia vplyv na globálnu ekonomiku, na mojom YouTube kanále nájdeš video presne s touto tématikou.